Čaute všetci, moje meno je Mišo z Luxusnej elektroniky a ako už sme avizovali pred nejakým časom, začíname sa venovať Yamo produktom. A dneska začneme reproduktormi Yamo C707PA. Cenovo vychádzajú na nejakých 20 000 korún a ako môžete vidieť, sú také viac elegantnejšie, také kompaktnejšie regálové reproduktory do kancelárie alebo do izby alebo do pracovne ako k počítaču. A ak presne niečo také hľadáte, tak tieto aktívne reproduktory môžu byť práve pre vás. Majú skvelú konektivitu a na to, v akej cenovej relácii sa nachádzajú, majú príjemne čistý zvuk. A pritom pôsobia nenápadne, ale poďme si ich rozobrať bližšie. Čo ma na nich zaujalo hneď po prvom pohľade, je ich dizajn. Yamo sa drží škandinávskeho štýlu a je to vidno aj na týchto reproduktoroch. Jednoduché línie, čisté plochy a prémiový povrch. Rozmery sú kompaktné, výška necelých 30 cm, šírka 21 cm a hĺbka 23 cm. Váha ma celkom prekvapila, pretože jeden kus váži 6 kg. Nezdá sa to, ale pri nich som si povedal, že však to v pohode presuniem. A keď som ich chytil, tak mali určitú váhu. Na to, aké sú kompaktné, tak sú celkom ťažké. Dokonca je k nim aj takáto magnetická mriežka, ktorú jednoducho pripevníte pomocou magnetov na reproduktor a môžete si ich ochrániť aj takto pred nejakým prachom. Samozrejme na počúvanie odporúčam tú mriežku dávať dole. Samé o sebe sa mi to takto veľmi páči. Tá elegantnosť s tou mriežkou, nakoľko si aj ochránite tie reproduktory pred prachom a svetelnými lúčmi. Ako vyzerá to dobre, do kancelárie, do nejakej obývačky, do izby si to viem úplne v pohode predstaviť a keď chcete počúvať, tak jednoducho to ide dole. Úplne bez problémov, je to na magnet. Ale to, čo robí tieto reproduktory naozaj zaujímavými, je ich konektivita. Nakoľko sú to aktívne reproduktory, takže nepotrebujete žiadny externý zosilňovač, všetko potrebné už majú vo vnútri. A keď sa na ne pozrieme zozadu, tak môžeme vidieť, že tam máme USB-C port, klasické RCA vstupy, optický vstup, 3,5 mm jack a dokonca aj HDMI s podporou TV ARC. A to je veľká výhoda, by som povedal, nakoľko si zvuk z televízora cez HDMI jednoducho presuniete rovno do reproduktorov a nepotrebujete žiadny receiver alebo soundbar, hrá vám to rovno cez kábel. Samozrejme nechýba ani Bluetooth 5.0 a to nie je hociaký, ale máme tu aptX, aptX HD, SBC aj AAC. A to znamená, že aj cez bezdrôtové pripojenie si ten zvuk viete parádne užiť bez nejakej výraznejšej straty detailov. Takže či už chcete počúvať hudbu z telefónu, pozerať filmy z tabletu alebo hrať hru na konzole, všetko viete pripojiť do týchto reproduktorov a oživiť si tak miestnosť s parádnym zvukom. Vrátim sa k tej zadnej strane reproduktoru, nakoľko viete si tam ovládať aj ekvalizér a hlasitosť. Ekvalizér tam máte 3 stupne basov, 0, +3, +6, potom si viete vybrať stredy, tiež -3, 0 a +3 a potom treble -3, 0 a +3. Tiež to všetko funguje na takých posuvníkoch, na takých spínačoch, ktoré dávate hore-dole. A hlasitosť sa ovláda cez taký nekonečný otočný gombík, ktorý zároveň keď stlačíte, tak si prepínate, aký zdroj aktuálne počúvate z reproduktorov. Ale ak by vám náhodou nestačili basy, ktoré si viete pomocou ekvalizéru tu upraviť, výrobca myslel aj na to. Pretože vzadu máme výstup na sub-out, do ktorého môžete pripojiť subwoofer a tým si ešte zvýrazniť basy. Mali sme tu mať jeden, ale boli drobné technické problémy, takže ho tu nemáme, ale je tu tá možnosť si pripojiť jednoducho káblom subwoofer do týchto reproduktorov. Navyše si môžete nastaviť deliacu frekvenciu v rozsahu od 20 do 160 Hz, čo vám umožní prispôsobiť zvuk podľa toho, aký subwoofer použijete. Čo sa mi na nich ďalej páči, je ich celkové pohodlie. Ak sa na telku pripojíte cez HDMI ARC, tak si viete ich hlasitosť ovládať cez ovládač televízora. Čiže nemusíte riešiť 3-4 rôzne ovládače, všetko si viete ovládať cez jeden, ktorý používate na telku, čo je celkom fakt pohodlie. Ale poďme teraz k zvuku, pretože Yamo C707PA sú aktívne dvojpásmové reproduktory, ktoré majú zadný bass reflex. Ich frekvenčný rozsah začína na 55 Hz a ide až po 20 000 Hz. To znamená, že zvládnu slušné basy, hoci na úplne hlboké subbasy je lepšie pridať ten spomínaný subwoofer. Citlivosť je 88 decibel a deliaca frekvencia medzi meničmi je 2500 Hz. A to
zaručuje dobré rozdelenie medzi stredy a výšky. Na svoju veľkosť v praxi pôsobia veľmi vyvážene. Čisté vokály, detailné výšky a pevné basy. A keď vezmeme do úvahy ich rozmery, zvuk je prekvapivo plný a stabilný. Telo pôsobí robustne, čo pomáha eliminovať nechcené rezonancie, takže aj pri vyššej hlasitosti si držia čistotu zvuku. A samozrejme vždycky ich môžete dať na nejaký stojan. Ak by som to mal zhrnúť, tak Jamo 707PA sú univerzálne aktívne reproduktory, ktoré kombinujú elegantný škandinávsky dizajn s veľmi slušnou konektivitou a čistým zvukom. Sú vhodné pre moderné domácnosti aj kancelárie a pre ľudí, ktorí sa nechcú zbytočne zaťažovať s nejakým receiverom, po prípade káblami. Tu jednoducho ich stačí prepojiť, zapojiť napájací kábel a hráte. Pokiaľ chcete subwoofer, tak pridáte iba jeden ďalší kábel a máte subwoofer zapojený. A plus sú k nim mriežky a takýto diaľkový ovládač, cez ktorý viete všetko z pohodlia vašeho kresla úplne bez problémov ovládať. Či už je to hlasitosť, zapínanie, vypínanie pesničky alebo prepínanie vstupov, všetko viete jednoducho túto cez ovládač. Takže ak hľadáte kompaktné, ale schopné reproduktory, určite sa na ne oplatí pozrieť. Môžete mi napísať dole do komentáru, čo si o nich myslíte, po prípade, ak máte nejaké ďalšie otázky o nich, veľmi rád na ne odpoviem. Nezabudnite dať odber, aby ste nezmeškali žiadne ďalšie video, po prípade živé vysielanie a my sa vidíme pri ďalšom. Majte ešte pekný zvyšok dňa. Ahojte.